Aktivujem svetlo Božieho vedomia. Nech prepojí všetky naše srdcia. Nech sa aktivuje najvyššia Božia sila, sláva a láska. Vítajte, slniečka, srdiečka, hviezdičky, mágovia, všetci alchymisti. Vítajte u mňa v klube. Alchymistickom klube. Chcem s vami zazdieľať zo pár noviniek, zo pár informácií. Blíži sa zmena, veľký shift, zarovnanie. Preto vykonávajte veci, ktoré vám robia radosť. Robte to, čo vás naplňa, baví, z čoho máte pasiu a odpútajte sa od vecí, ktoré vás zaťažujú, obmedzujú, limitujú. Oslobodte sa. Dávam vám povolenie. Oslobodte sa. Práce. Povinnosti. Dlhov. Útrap. Toxicity. Od satana. Sústreďte sa. Milujte. Radujte sa. Harmonizujte. Transmutujte. Dýchajte. Spievajte. Tancujte. Prepájajte sa. Poďme spolu na dobrodružstvo. Odporúčam. Pozrite moju webovú stránku freealchemist.com, nájdete tam množstvo informácií, čo sa týka spirituálnych svetov, dimenzií, anielov, démonov, ako sa brániť, ako bojovať. Môžete si objednať u mňa výklad, o čo vás posunie ďalej. Lebo vy si neobjednávate výklad, vy si objednávate službu, ktorá vám má pomôcť sa vymotať z určitej situácie, nazrieť do budúcnosti. Službu, ktorá vám má prezradiť kroky, ktoré by ste vy mali podniknúť alebo ukázať vám cestu, navigáciu, dať vám kompas, aby ste išli tou cestou, ktorá je najlepšia, najúžitočnejšia. Alebo vás očistné rituály, návraty duše, oslobodenia z tzv. Matrixu, prekonanie akýchsi čiernych mágov, zarieknutí, evil eye, alebo odstránenie démonov. Kvalita je najpodstatnejšia, pretože temné energie fungujú špecifickým spôsobom, majú tendenciu sa vracať. Aby ste dosiahli slobodu, úspech, oslobodenie sa od pazúrov temnoty. Neváhajte a napíšte mi. Na webovej stránke freealchemist.com nájdete ponuku všetkých služieb. Zároveň poďte so mnou v zime roku 2025 na cestu do Thajska, kde zažijete obrodu nielen duše, ale aj tela, či už fyzického, emocionálneho, astrálneho, regeneráciu vašej aury, návrat vašich síl. Vyskúšate si dýchové techniky, kúpele v ľadových icebátoch. Môžete zažiť scuba diving, prípadne sa dotknete alebo nakrmíte sloníky alebo vykúpete sa so sloníkmi, podľa toho, aká je vaša odvaha, sú obrovské. A samotná príroda, ktorá Thajsku obklopuje človeka, je uzdravujúca. Zvuky vtákov, samotné džungle, zúrčiace vodopády.
Nekonečné pláže bez ľudí. Výborné jedlo, masáže. To všetko spolu so skúseným duchovným človekom, sprievodcom, guruom a radcom, alchymistom. Vyskúšame si alchymiu v praxi. Budeme sa učiť manifestáciu. Prácu s elementmi. A tvorbu želanej reality. Želám nám všetkým svetelnú ochranu, lásku a Božiu slávu, aby nový svet, ktorý budujeme, bol akoby žijúcim snom, living dream, aby každý z nás zažíval spokojnosť a odpútanie sa od útrap. Lom. Oh.